Čaute dámy a páni, dneska budeme hrať toto duely. Budem sa snažiť čo najviac, uvidíme jak mi to pôjde. Ne. Tiež problém je ten, že ja v dueloch nie som vôbec dobrý. A mám proste všetko zlé. Ten aim, to čo je? Netekaj mi. Až mi došlo. Poď. Mám ho. Nie. Poď, má iba málo hapok. Nie, brosky. Zabij mňa! No a práve to dneska sa ich naučím trošku lepšie hrať, pretože som v nich fakt boťák. A potrebujem sa to naučiť hrať. A tak teda uvidíme. Pri tomuto typkovi už som hral však. No a on znova rozbíja. No a ja som cooked. Ten typek je strašne dobrý. Ja som bot. To je znova on? 2000 years later. No a znova. Ja ho nechcem dostať furt. Zabij mňa! Ja chcem ísť aj proti niekomu inému. Bro, ak toto znova bude on. Prosím. Nie. Dal som mu damage! No ja som cooked ako vždy, pretože sa neviem naučiť tieto duely. A ich potrebujem vedieť, lebo duely sú fakt dôležité. Ja som trafil. A už ide aj on. A práve teraz je moja chvíľa. Ale prečo sú všetci tak dobrí? Pretože logicky trénovali. Choď preč od mňa. Prosím, nechaj ma. Poď, mu chvíľu. Poď, nie. Hej, dík. Fakt dík. No do riti. Ale ako z takej ďalky ma mohol trafiť, čak bol ďaleko odo mňa, tam vzadu. Poď. Áno! Vyhral som! Som profík! To je znova on. To čo je? Čo pušťa? OK, a stačilo brosky. A ja som cooked. Nechaj ma, prosím, nechaj ma. Ja som bot! Žiadne bloky! By som vyhral. Že je to ten istý. On nechce tímovať. Brosky, na čo tímuješ?
jediný vy... Poď! Dám to! Ja si verím! Má jedno hápko! Čo? Však on mal jedno hápko! Brosky potom hučia ako pizza. On mal jedno hápko! Au. Asi môj brosky. Asi môj, ty si môj. On má 0 HP! Má 0 HP! Znova mám 0 HP! Áno, ty môj, ty koťák! Haha! Dostal som ťa, ha? Nie si taký dobrý, ako si myslíš. Čo to je vet? Však som mal veľa hápok. Vyzerá byť dobrá mapa. Trafil som dobre. Ideme. Musí sa priblížiť. Au. Však bež! To je ten týpek. Jaký aimbot? Yes. Znova ten mič. A však ho traf! Bro, fakt? Však som ho niekoľkokrát trafil. Hypixel, však mu niečo do riti povedzte. Znova tento. Poď! Teraz ideme kombo! Áno! Je tam win! Yes! Haha, to byl ale nubák. Juhuhu. Bro, že ho to ešte baví so mnou hrať, ha! Kamo, my ideme teraz aké kombo. On nemal šancu. Ty kokos, akože teraz mi šlo docela bomby, to musíte uznať. Teraz som ho dával. Znova ty nubák! Toto už je tretíkrát, čo povedať. Toto sa volá kombo. Po sebe, kamarát.
toto už je akože to prvýkrát som ho dal s plným lakom, ale to už druhýkrát a tentokrát, to už toto není lak. Dámy a páni, toto není lak. Kámo, nevadí, defe. V pohode, alebo čo? Lejru. Dobre, to nevadí, to nám nevadí. Haha, ty si dostal tiež také kombo, že dovidenia. Juhú, ideme bomby, poďme. Dobre, dáme si posledné kolečko. Dobre. Dobre, toto asi nevyhrám, alebo možno. OK ľudia, na toto videjko by to bolo asi všetko. Dúfam, že ste videjko dopozerali až do konca a tu máte nejaké cool zábery.